Bageta vo vajíčku s voľským okom. Si na poli prekrojíme slnečnicového oleja na panvicu a nechá sa to rozohriať. Vajíčko rozbijeme, dáme ho do misky. Vajíčko sa poriadne premieša, až kým nebude celkom premiešané. Dá sa trošku mlieka. Tomu premiešame. Bagety sa ponamáčajú z jednej aj z druhej strany, aby to vajíčko pekne vpilo dovnútra tej mini bagetky. Druhá strana bagety a druhá polovica, stále sa to premieša, a kým sa to nenapije dovnútra to vajíčko s mliekom. Pomaly rozohriatá a opatrne to tam vložíme. Mini bagetka a chvíľku počkáme. Po chvíľke pretočíme jednu stranu mini bagetky, druhú stranu mini bagetky na druhú stranu. Necháme to chvíľku. Pekne sa nám to už smaží. Znova pretočíme na druhú stranu. Pekne sa to robí, aby to bolo až do chrúnkava. Minútke po dvoch vyzerá, že už to je pomaličky hotové. Kontrolujeme to ešte raz, pretočíme to, či je to pekne do chrúnkava, do zlatista a môžeme to pomaly dávať na tanier. V tvojej časti si k tomu dorobíme voľské oko. Dáme už na panvicu. Voľské oko sa nám už pomaličky pekne robí. Voľské oko si takto položíme na jednu časť bagetky. Druhú časť dáme takto a ešte tam dáme nejaký ten kečup. Mini bagetka vo vajíčku s voľským okom vo vnútri, kečup na to, jedlo je hotové. Vyzerá to výborne, treba to už ísť len ochutnať. Delikatesa.